Posledné boje druhej svetovej vojny. Z Berlína, hlavného mesta Tretej ríše, zredukovanej na pár ulíc v centre mesta, je len kopa zrúcanín obklúčených Červenou armádou. Pre ruských vojakov je prioritou zajať vodcov Tretej ríše. Гитлер был символом. Это символ начала войны, это символ фашизма. Гитлер є символ, символ войни и фашизма. Также є трофея, всі його гладають. Где є Гитлер? Кого су спалене звишки тіл, найдених в заграді ризького канцелярства? Поможе пар зубов зазрачне непорушених сутінами зістить, який був осуд нацистичного диктатора? Дві молоді жени, совєтка Єлена Рєвська, tlmočníčka Červenej armády a Nemka Kate Hausermanová, asistentka Hitlerovho zubára, sú hlavné postavy vyšetrovania. Zohrajú rozhodujúcu úlohu pri identifikácii ostatkov nacistického vodcu. Svedok uviedol, jednoznačne spoznávam zlaté zuby a protézu, ktoré mi boli predložené. Stalin bol ihneď informovaný o objavení pozostatkov a ich neskoršej identifikácii. Vie, že nie je pochýb. Hitler je mŕtvý. Stalin pravdu pozná. Hitler je mŕtvý. No rozhodol sa spojencov zavádzať, že monštrum žije a podarilo sa mu utiecť. Prečo Stalin nepovie spojencom pravdu? Pretože zachovanie tajomstva mu môže byť užitočné. Hitlerov príbeh je charakteristický pre Stalinov paranoidný postoj k západu. Stalinové zatajovanie Hitlerovej smrti trvalo takmer 50 rokov. Všetky dôkazy boli dobre ukryté. Až do dňa rozpadu Sovietskeho zväzu, keď pravda vyšla najavo. Нет ничего тайного, что не стало бы явно. Нич са не да укрыть навжди. Всё развиде на поверх. RTVS uvádza dokumentárny film Smrť Hitlera, štátne tajomstvo. Pre Sovietsky zväz vojna začala v júni 1941 nečakaným útokom Hitlerových vojsk. O niekoľko mesiacov neskôr je nepriateľ pred bránami Moskvy a Stalin vyhlási úplnú mobilizáciu. Narýchlo vyzbrojené jednotky sa sústreďujú na Červenom námestí a odtiaľ odchádzajú na front. Jelena má čerstvých 22 rokov a skoro dvojročné dieťa. No Červená armáda potrebuje tlmočníka ovládajúceho nemčinu a keďže Jelena vie po nemecky, vstupuje do armády. O 4 roky neskôr je v divízii poverenej zatknutím nacistických vodcov. Nikto nevie, kde je Hitler. Niekto tvrdí, že je mŕtvy, iný, že umiera na následky mozgovej porážky a ďalší vravia, že ho popravili jeho vlastní dôstojníci, či sa dokonca zabil sám. No podľa reportérov sovietského rozhlasu a informácií z Červenej armády v Berlíne, Hitler žije a ukrýva sa v Tyrolsku. Na jeho mieste v uliciach hlavného mesta je jeho dvojník. Strážia ho nacistickí propagandisti, ktorí čakajú na okamih, keď padne, potom ho vyfotografujú a spojencov tak oklamú. Posledná správa tvrdí, že sa Hitler skrýva v troskách Reichstagu. Je to historický okamih, dobitie nacistického parlamentu. A Jelena na nič nezabudla. Bola to práve naša divízia, ktorá útočila na Reichstag. Bola to pre nás veľká šanca a česť. Zaútočili na Reichstag a mysleli si, že sa tam skrýva Hitler. No nikto nevedel, kde je. Hitler v Reichstagu nebol, ako si myslelo sovietske velenie.
Čelné jednotky Červenej armády postupovali ďalej ku kancelárstvu, srdcu nacistickej moci. Bola to zvláštna predstava, že tam Hitler ešte môže byť. Všetci sme boli napätí. Kde je Hitler? Je živý alebo mŕtvy? Nemecký rozhlas ohlásil Führerovú smrť. Padol hrdinsky v boji, stál čelom proti bolševikom. Nemecký veliteľ generál Krebs sa dostavil k sovietskému veleniu. Chcel začať mierové rozhovory a informoval maršala Žukova o Hitlerovej smrti. Žukov si spomínal, ako okamžite zobudil Stalina v Moskve. Stalin sa spýtal. Dostal ten sviniar, čo si zaslúžil? Kde sa nachádza jeho mŕtvola? Nemecký generál hovorí, že jeho mŕtvola zhorela, odpovedal Žukov. Škoda, že sme ho nedostali živého, skonštatoval pán Kremľa. V čase, keď v uliciach Berlína stále umierali ľudia, premiestnila sa malá skupinka i s prekladateľkou Jelenou až k záhradám vedľa Rížského kancelárstva, priamo nad bunker, kde sa možno Hitler ukrýval už niekoľko mesiacov. Naskytol sa im pohľad na krajinu v chaose, rozbombardovanú a posiatu mŕtvolami. Prvé telo rozpoznali hneď. Bol to Josef Goebbels. Pri ňom jeho manželka Magda a ich 6 detí. Telá Goebbelsovcov boli spálené, ale dali sa rozpoznať. Vyniesli sme ich na ulicu pred budovu kancelárstva. Chceli sme ukázať ministra propagandy, blízkeho Hitlerovi, a aj keď tam Hitler nebol, bolo to akýmsi symbolom konca Tretej ríše. On symbolizoval krach Tretej impérie. Hitlerovo telo sa ešte stále nenašlo. No už na druhý deň bola na titulných stránkach novín po celom svete správa o jeho smrti. Okrem Sovietskeho zväzu. Pravda, oficiálne noviny komunistickej strany, Hlas Kremľa, písali, že je to falošná informácia, ktorá má uľahčiť Hitlerovi útek. Hľadanie v záhrade kancelárstva i v troskách jeho budov pokračovalo. Hľadali všade, v ruinách medzi rozvalinami i medzi mŕtvými telami. Zrazu mali pocit, že ho našli. Mysleli, že ho spoznali podľa fúzov na jednej mŕtvole. Všetci mali zmiešané pocity, ktoré sa striedali z nadšení. Privolali ľudí, ktorí hľadali Hitlera v bunkri, no nebol to on. Fúzy ako dôkaz, že je to Hitler, nestačil. A tak vznikla legenda o dvojníkovi. Prišiel rozkaz hlavného veliteľa Červenej armády hľadať Hitlera. No skutočné vyšetrovanie je tajné a zredukované na 3 osoby. Majora Gorbušina, veliteľa Bystrova a tlmočníčku Jelenu, ktorej prítomnosť je nevyhnutná. Bez nej by sa nemohli konať výsluchy nemeckých zajatcov. Dôstojníci sú členmi jednotky Smeršť, vojenskej tajnej služby, ktorá podlieha priamo Stalinovi. Vojenská kontrarozviedka bola vydelená v oddelenú podčiňajúcu sa tylko Stalinovi organizáciu. Smeršť bola špeciálna spravodajská jednotka pod priamym Stalinovým velením. Na jej čele bol Viktor Abukamov. V tej dobe to bol Stalinov chránenec, ktorého poveroval najtajnejšími operáciami. Bol špiónom medzi generálmi, odpočúval ich rozhovory. Skrátka nesledoval len špiónov, ktorí mohli preniknúť do Červenej armády zvonku, ale všetkých prípadných zradcov priamo v armáde. Abukamov sledoval všetkých. Stalin ho poveroval len najtajnejšími a najdelikátnejšími úlohami. Poručenie Stalina slediť za všimi. Práve Smeršť bol poverený vyšetrovaním Hitlerovej smrti. Z toho vyplýva, aký záujem mal o celú vec a pravda, že o jej absolútnu diskrétnosť samotný Stalin. Tajné správy špeciálnej jednotky čítali iba 3 osoby. Stalin, minister zahraničných vecí Molotov a Beria, neúprosný šéf NKVD, predchodcu KGB.
V dusnej atmosfére bunkra triedila Jelena papiere na Hitlerovom stole a vypočúvala prvých väzňov. Čtvrtého mája som vypočúvala takého chlapíka, kuriča z bunkru. Práve on sa staral o ventiláciu miestnosti, kde býval Hitler. A on videl, ako odnášali mŕtve telá Hitlera a Evy Braunovej z bunkra. Как Гитлера и Еву Браун мертвыми выносили из бункера Гитлера. На základe prvých výpovedí väzňov sú vyšetrovatelia presvedčení, že práve tam sa Hitler ukrýval až do konca. Tu padlo prvé podozrenie, že spáchal samovraždu tesne pred príchodom prvého sovietského vojaka. Vedeli tiež, že všetok benzín uložený v garáži kancelárstva zabavili popoludní 30. apríla. Hitler zmizol a nezanechal jedinú stopu. Vydal rozkaz, aby jeho telo po smrti spálili. Kde treba hľadať jeho prípadné pozostatky a nájdu sa vôbec? Обнаружили трупы Гитлера и Евы Браун абсолютно случайно. Тела Гитлера и Евы Брауновой объявили целиком náhodou. В záhrade канцелярства zbadal jeden vojak topánku v dobrom stave trčiacu zo zeme. Chcel si ju vziať a tak objavil dve tela. В конце концов оказалось, что там два трупа. Сразу же возникла необходимость. В той хвиле ещё не было ясно, чи это Гитлер, ако при телах Геббельсовцев, которые садали спознать гнеть. В их припаде аси шетрили бензином, те другие тела были целком спалены. В зазнаме výpovede o nájdení dvoch tiel sa hovorí. 5. mája 1945 sme blízko Hitlerovho bunkru objavili a exhumovali dve spálené tela, ktoré nebolo možné identifikovať. Rodina Goebbelsovcov, viacerí dôstojníci a neznáme pozostatky. Smeršť objavil asi 10 úplne spálených tiel. Viceadmirál Floss priznal, že bol jedným z posledných, čo videl Goebbelsa a Hitlera nažive. Spoznať Goebbelsa taký problém nebol, no telo, ktoré by malo patriť Hitlerovi, bolo príliš zničené, aby sa dalo identifikovať vizuálne, dokonca aj pre ľudí, ktorí boli vodcovi najbližšie. Východiskom mala byť pitva, no pochybnosti ostávali. Výsledky boli totožné s tým, čo bolo o Hitlerovi známe, jeho výška a váha. No lekári stále nevedeli potvrdiť, či obhorené pozostatky sú naozaj jeho. Ostávala posledná nádej, ako ho identifikovať. Jeho zuby. U neho celkom sahanilisť dve čelisti, verchnej nižnej. Obidve sánky boli dobre zachované. Na dolnej bolo 15 zubov. 8. mája ma môj šéf, major Gorbušin, požiadal, aby som sa na nich pozrela. Podal mi bordovú krabičku a povedal, to sú Hitlerové zuby. Zodpovedáš za ne vlastnou hlavou. Ty odpovedáš hlavou. Prišiel deň víťazstva. Koniec vojny, ktorá mala viac ako 50 miliónov obetí. V ruinách Berlína mladá 25-ročná sovietska tlmočníčka si na víťazstvo nepripije a neteší sa s ostatnými. Stráži malú krabičku potiahnutú červeným saténom, ktorá možno obsahuje všetko, čo zostalo z démonického diktátora, ktorý túto celosvetovú katastrofu spôsobil. Uprostred noci, na okraji Berlína, podpisujú spojenci pod vedením maršala Žukova kapituláciu Nemecka. Za nemeckú stranu maršal Keitel. Tento raz vojna naozaj skončila. Ráno sa Jelena so svojimi nadriadenými vybrala za niekým, kto mal určite spoznať majiteľa zubov. Za Hitlerovým zubárom. Vyšetrovatelia o ňom nič nevedeli, ani jeho meno či adresu a už vôbec nie, či ešte žije a či je v Berlíne.
Po zložitom hľadaní a tápaní po falošných stopách nakoniec zistili jeho meno a to, že ušiel z Berlína pred 15 dňami. No dozvedeli sa, že jeho asistentka v Berlíne ostala. Čakala, že sa jej muž, vojak, vráti z frontu. O niekoľko hodín sa Jelena spozná s Kate Hausermanovou, mladou usmievavou ženou, ktorá bola počas posledných 10 rokov prítomná pri každej Hitlerovej návšteve u svojho zubára. Führerov chrup by pre ňu nemal byť žiadnou záhadou. Ona sa stala hlavnou svedkyňou, lebo tie zuby by boli na nič, keby sme nenašli osobu, ktorá ich môže spoznať. Bez toho, kto tie zuby poznáje, oni nám ničo nedajú. Počas výsluchu Kate Hausermanovej svedkyňa potvrdila, že s istotou spoznáva tieto zlaté zuby, ako aj celý chrup, ktorý jej predložili. Patril kancelárovi Hitlerovi. Svedkyňa vypovedala rovnako aj v prípade Evy Braunovej. Toto jej svedectvo sa stalo jedným z najdôležitejších. Umožnilo dokázať, že zuby patria naozaj Hitlerovi. Požiadali sme ju, aby urobila schému Hitlerovho chrupu bez toho, aby sme jej ukázali Hitlerove zuby, ktoré sme našli. Kate bola prítomná pri všetkých Führerových návštevách a nezabudla na nič z Hitlerovho katastrofálne skazeného chrupu. Jej popis presne zodpovedal tomu, čo našli Sovieti. Žiadne pochybnosti už neboli. Spálené telo, ktoré našli v záhrade kancelárstva, bolo všetko, čo zostalo z najväčšieho zločinca 20. storočia. 11. mája oni vrnuli ju domov s konzervami, s tým s blagodarnosťou. 11. mája ju odprevadili domov a obdarovali ju zásobami konzerv. Все, кто к этому причастен, ну уж как минимум, значит, на уровне Кета Хойзермана. Вedeli, že sa im podarilo identifikovať Hitlera a ako poďakovanie jej dali jedlo. No oni sami dúfali, že ich za to vyznamenajú. Bol teda Hitler naozaj mŕtvy? Bol o tom Stalin informovaný? Для советского командования стало ясно, что советскому велению в Берлине то было ясно. Гитлер є мертвий. А Сталіна окамжите інформували. Nebolo možné, ba priam bolo vylúčené nepredložiť Stalinovi detailnú správu. Hitler bol symbol, ktorý mal veľký politický význam, ako i dobitie Ríšskeho snemu a Berlína vôbec. Je samozrejmé, že Stalin bol okamžite informovaný ako o nájdení pozostatkov, tak i o ich identifikácii. A on už vedel, že o Hitlerovej smrti nie je pochybností. Stalin vychádzal z Kremľa iba občas, ale oči a uši mal všade. Každý deň dostával informácie o Hitlerovej smrti a jeho identifikácii. Na stole sa mu priam kopili čoraz podrobnejšie správy. Bolo tam tiež svedectvo Kate Hausermanovej, takže si to už iba nemyslel, ale vedel to. Stalin bol informovaný o tom, že Hitler je mŕtvy. Napriek tomu prišiel o niekoľko dní do Berlína neznámy generál. Jeho identita ostala utajená. Mal všetko znovu preveriť. Generál obnovil výsluchy a Jelenu prvýkrát upozornili, že poniesie zodpovednosť za to, ak sa v preklade objaví nejaká chyba. Za всю войну. Подписывался, что он отвечает, если он умышленно сделает неверный перевод. Všetci boli upozornení a vystrašení. Pre potreby nového vyšetrovania predvedie Smeršť opäť aj Kate Hausermanovú. Prikážu jej vziať si kufor s vecami asi na týždeň. Prebehlo doplňujúce súdne konanie a vypočúvanie Kate Hausermanovej. V protokole stálo, že začalo o 1.15 a skončilo o 6 ráno. Otázky sa opakovali stále dookola. Núčili ju hovoriť všetko, čo vedela o Hitlerovom chrupe a zuboch. Keď všetko vysvetlila, tak to od nej chceli znovu. A opäť dostávala otázku, tak vy naďalej tvrdíte, že tieto zuby, celý chrup, patrili Hitlerovi? Ona odpovedala, áno, potvrdzujem to. Dokument obsahuje iba 5 strán, no vypočúvanie trvalo 5 hodín a tak si viete predstaviť, koľko kráda si musela odpovedať na rovnaké otázky.
Generál bez mena nepodpísal žiadny súdny dokument a po skončení druhého vyšetrovania zmizne rovnako záhadne, ako sa objavil. Vyšetrovatelia mali istotu, že Hitler je mŕtvy vďaka identifikácii jeho chrupu Kate Hausermannovou. No táto informácia nebola stále zverejnená a sovietské velenie v Berlíne malo stále rozkaz hľadať Hitlera, či už živého alebo mŕtvého. Dokonca slúbili tomu, kto ho dostane, aj povýšenie. Napriek vyšetrovaniu Smeršču v úplnej tajnosti kolujú isté zvesti mimo sovietskej zóny a opakujú sa aj v medzinárodnej tlači. Rusi našli a identifikovali telo vodcu nacistov. Zvedavé je celé ľudstvo a čaká na potrebné potvrdenie sovietským zväzom. Nasledujúca udalosť sa odohrala v Kremli. Harry Hopkins, poradca amerického prezidenta Trumana, prišiel koncom mája do Moskvy, aby sa stretol niekoľkokrát so Stalinom kvôli príprave prvej povojnovej konferencie troch veľmocí. Hopkins sa priamo spýta Stalina, kde je Hitler. Ten mu odpovie, že Hitler je určite nažive. Podarilo sa mu iste utiecť a možno sa skrýva v Japonsku. Je to prvé potvrdenie klamstva o Hitlerovej smrti, vyslovené Stalinom osobne a je napísané čierne na bielom v tajnom memorande poslanom ešte v ten večer do Washingtonu. O 10 dní neskôr zorganizuje v Berlíne maršal Žukov pre zahraničných novinárov tlačovú konferenciu. Všetci čakajú, či sa klebety o objave a identifikácii pozostatkov Hitlera potvrdia. No na ich prekvapenie Žukov naopak vyhlási, že sa po Hitlerovi žiadna stopa nenašla a že je tak stále nažive. Zrejme sa mu podarilo utiecť lietadlom a skrýva sa buď v Španielsku alebo Argentíne. Vyhlásenie Žukova je v súlade s listom a presnými inštrukciami Stalina. Keďže nedal rozkaz povedať pravdu, že jeho telo sa našlo a bolo identifikované, tak klame. Проведенном расследовании предварительном, он ничего и не говорит. Почему Сталин не сообщает союзникам? Prečo Stalin nepovie nič spojencom? Odpoveď nie je jednoduchá, je to skôr psychologická stratégia. Vedieť niečo, čo ostatní nevedia, je vždy výhoda. Mať tajnú informáciu môže byť užitočné. Обладать тайной, которой не обладают другие, это всегда хорошо. Príbeh o Hitlerovej smrti je typickým znakom paranoidného správania sa Stalina voči Západu. Netreba im dať príliš veľa informácií a dôkazov. Keď ostanú v neistote, to sa raz môže hodiť. A bolo to. Lož uzrela svetlo sveta. Zavládlo všeobecné zdesenie. Nikto si nevedel predstaviť, že len mesiac po spoločnom víťazstve môžu Sovieti svojich spojencov takto zavádzať. Prečo? Za kým cieľom? Veď je to absurdné. No Žukov stále tvrdil, že Hitlera nenašli a nič o ňom nevedia. O niekoľko týždňov neskôr sa Stalin, Truman a Churchill stretli neďaleko Berlína v postupimi na prvom povojnovom samite. Predstavitelia troch veľmocí tu jednali a rozhodovali o budúcnosti hlavne východnej Európy. V tom čase sa nezhody medzi Sovietským zväzom a spojencami vyostrili kvôli záujmu Sovietov o krajiny východnej Európy a ich politike na územiach okupovaných Červenou armádou. Kritických celí, ktoré predstavili Sovietský zväz na tých teritóriách, ktoré boli okupované Krásnej armádou. Pri riešení týchto problémov sa stala otázka Hitlerovho osudu druhoradá. Poradca Trumana však neskôr tvrdil, že počas neformálnej večere s americkým prezidentom Stalin znovu opakoval, že Hitler žije a že je buď v Španielsku alebo Argentíne. V postupimi sa mali títo traja zástupcovia víťazných veľmocí dohodnúť, ktorých nacistických pohlavárov o niekoľko mesiacov posadia na procese v Norimbergu na lavicu obžalovaných. Keďže Stalin stále tvrdil, že Hitler žije, mal by byť práve on na čelnom mieste v zozname vojnových zločincov. No na podiv to nikto nežiadal, ani Američania, ani Angličania a ani Stalin.
Na všetký slučaj my zasekretím. Prvšie hovoriť o našej strane. Všetko bolo pre istotu utajené, veď jedného dňa by sa to mohlo hodiť. Vypovedá to o stave našej krajiny, Sovietského zväzu. Všetko bolo riadené tajnou políciou. Všetkých sledovala, vyhrážala sa a nakoniec vydesila. Dalo by sa povedať, že Stalinové rozhodnutie utajiť to, čo by mali všetci spojenci vedieť, bolo prvým krokom Sovietov k studenej vojne. Pre Jelenu prišiel čas vyzliecť uniformu a obliecť si pekné civilné šaty a dámske topánky. Niekoľko fotografií ako suvenír z poslednej návštevy Kate, hlavnej svedkyne smrti Hitlera, ktorú sovietské velenie stále držalo v svojej okupačnej zóne. Ruská tlmočníčka a nemecká zubná laborantka mali pocit, že prežili mimoriadne dobrodružstvo, i keď malo zostať utajené. Ich posledný rozhovor bol veľmi priateľský. Kate sa tešila, že aj ona bude čoskoro slobodná a vráti sa do Berlína. Opäť sa stretne s Jelenou a zoberie ju ku svojej kaderníčke. No nakoniec sa tak nestalo. Veľká vlastenecká vojna trvala 4 roky. Spustošila Sovietsky zväz, kde vyhaslo viac ako 20 miliónov životov. Jelenin manžel padol v boji, dcéra vyrástla a Jelena snívala o tom, že sa stane spisovateľkou. No má obavy. Uvedomuje si, že vie niečo, čo sa pán Kremľa rozhodol držať v tajnosti. Tie ľudí, ktorí zanimались etým, tí, ktorí sa zúčastnili na vyšetrovaní Hitlerovej smrti, vedeli, že je to štátne tajomstvo a nemôžu sa o tom ani zmieniť. Jelena o tom vtedy tiež nehovorila, ani so mnou, ani s otcom či s matkou. Ja jak brat, otec jak otec, mať, my neznali toho dela. Američania aj Angličania chceli stále poznať pravdu o záhadnom zmiznutí Hitlera a dúfali v pomoc Sovietov. A tak angloamerickí spojenci zaslali sovietskému veliteľstvu v Berlíne žiadosť o poskytnutie zodpovedajúcich informácií. To podstúpi ich žiadosť Molotovovi a Stalinovi a žiadajú inštrukcie. Aké informácie môžu poskytnúť a môžu spolupracovať pri vyšetrovaní smrti Hitlera? Možno dávať rozjasnenie i možno li nám prinímať účasť v tom soответствующем расследовании. Beria poslal Molotovovi pozitívnu odpoveď, no tá sa k spojencom nikdy nedostala. Je jasné, že hlavným arbitrom medzi Beriom a Molotovom bol samotný Stalin. Keby sa on rozhodol povedať pravdu a súhlasil by s vydaním Hitlerovho tela, celá vec by sa uzavrela. No Stalin sa rozhodol žiadne informácie neposkytnúť. Prečo spoluprácu odmietal? To je otázka vysokej politiky, ktorú mohli položiť iba Stalinovi a na tú už jednoznačnú odpoveď nikdy nedostaneme. Ďalšia lož obletí svet a stane sa pre všetkých novinárov senzáciou. A zrazu vidia Hitlera všade, vo všetkých kútok sveta. Nostalgickí prívrženci nacistického režimu využívajú príležitosť a vyvolávajú pochybnosti. Hitler nie je mŕtvy a vrátil sa, aby zachránil Veľké Nemecko. Medzi všetkými mýtmi jeden Britov zvlášť rozhnevá. Sovieti obvinili Britov, že napomáhali Hitlerovi pri úteku a nechali ho ukryť sa niekde v ich okupačnej zóne, aby ho jedného dňa mohli proti svojim sovietským spojencom využiť. Aby mohli toto ponižujúce obvinenie vyvrátiť, má mladý britský historik Hugh Trevor Roper vyšetriť ďalší osud Hitlera. Rusi pomoc odmietli a zakázali mu prístup do archívov pod ich kontrolou. No Trevor Roper nájde v angloamerických zajateckých táboroch mnohých svedkov posledných okamihov Hitlerovho života v bunkri a spochybní tvrdenie Rusov. Po niekoľkých týždňoch podáva zo svojho vyšetrovania správu. Hitler spáchal popoludní 30. apríla samovraždu a jeho telo spálili strážcovia. Správa je presvedčivá,
no priamy dôkaz mŕtve telo nemá. Takže jeho správa na zastavenie falošných fám, ktorých je čoraz viac, nestačí. Nedôvera sa stupňuje. Počas niekoľkých rokov dostáva FBI aj signály a informácie o pohybe Hitlera v rôznych častiach sveta. Treba ich preveriť a uzavrieť. Marec 1953. Celý svet zažíva šok. Stalin zomiera. Vodca komunistov na celom svete, krvilačný diktátor, víťaz druhej svetovej vojny, neúprosný tyran, obdivovaný i nenávidený vodca je preč. Nikto nevie, aká bude budúcnosť krutého režimu, ktorý sa mu podarilo v Sovietskom zväze budovať takmer 30 rokov. Na Červenom námestí predniesol Beria smútočný príhovor. No šéfa tajnej služby, ktorý dúfal, že sa stane Stalinovým nástupcom, popravia strelou do hlavy v jednej z pivníc KGB. Dvaja z hlavných katov krajiny zmizli v priebehu niekoľkých mesiacov. Že by sa sovietský ľud dočkal konca života v strachu? A čo Jelena musí stále zachovávať jedno zo Stalinových tajomstiev? Jelena sa po Stalinovej smrti v roku 1953 dočkala slobody. Začala hovoriť o tom, čo sa stalo, i o svojej účasti na udalostiach v Berlíne v roku 1945, no dokázať nič nemohla. No, u nej nebolo dokumentov. Všetky tajomstvá krutého režimu ostali na týchto nespočetných a stále neprístupných poličkách. O 10 rokov je pravda o Hitlerovej smrti stále ukrytá v archívoch, do ktorých nemá nikto prístup a je iba spomienkou hrstky svedkov, ktorí prežili. Jelene sa podarilo vydať poviedku, ktorá končila slovami: počas týchto dní spáchal Hitler v bunkri pod kancelárstvom samovraždu. Tak som sa jej spýtala, takže nebolo tajomstvom, keď sa hovorilo, že spáchal samovraždu. Mohli ste o tom hovoriť? Odpovedala: áno, keďže jeho osud bol stále neznámy, mali sme právo povedať, že sa otrávil alebo si strelil do hlavy. Mohli sme však aj tvrdiť, že utiekol do Argentíny v prestrojení za ženu. Jeho sudba осталась неизвестна, засекречена. V Moskve roku 1955 má Jelena konečne právo povedať, že Hitler spáchal samovraždu, ale nič viac. Nemôže uviesť podrobnosti o vyšetrovaní, identifikácii pozostatkov a už vôbec nie o Stalinových klamstvách. A nakoniec, kto by jej veril, kde má dôkazy? Spomedzi mnohých verzií o Hitlerovom zmiznutí je práve samovražda v centre záujmu mocných. A nie hociaká samovražda. Myšlienka, že sa Hitler otrávil, je pre propagandu oveľa zaujímavejšia, než keby si strelil guľku do hlavy. Samovražda zastrelením je odvážnejšia. Otráviť sa je znakom zbabelosti. Pustiť sebe pulu v lob, to существенная разница. Prvá Stalinova lož bola, že je Hitler nažive a podarilo sa mu uísť. Neskôr postupne pribudla ďalšia. Hitler nakoniec samovraždu spáchal, ale otrávil sa, ako zbabelec. Táto legenda sa časom bude opakovať a bude nemožné sa jej celkom zbaviť. Rok 1965. Prešlo 20 rokov a začala Brežnevova éra. Sovietskí predstavitelia sa poprvýkrát od konca vojny rozhodli pripomenúť si deň víťazstva. Keď sa Leonid Brežnev, ozajstný veterán vojny, stal hlavou štátu, postupne sa otváralo okno na štúdium dejín vojny. Poprvý raz od jej konca tu bola možnosť pre jej vedecké skúmanie a publikačnú činnosť. Na 20. výročie skončenia druhej svetovej vojny sa Jelena v roku 1965 rozhodla napísať ozajstné historické dielo, v ktorom chcela osvetliť, čo všetko sa naozaj stalo a akú úlohu v celej veci zohrali spravodajské služby. Jelena sa stala rešpektovanou spisovateľkou.
Príbeh Hitlerovej smrti, či skôr príbeh o jeho smrti plný lží, ju však natoľko opantal, že chce za každú cenu povedať úplnú pravdu. Aby mohla definitívne ukončiť všetky mýty a legendy, musí byť jej príbeh založený na dôkazoch, ukrytých v archívoch. Po viacerých žiadostiach konečne získala povolenie na vstup do zakázanej budovy. Prístup do archívov bol veľmi obmedzený na prísne určený čas. Jelena horúčkovito kopírovala všetky dokumenty, ku ktorým sa dostala. Zaplnila 5 veľkých poznámkových blokov. Nebola výskumníčka a nevedela, čo sa v archívoch uchováva. Žiadny katalóg neexistoval a sama si vyberať archívne materiály z políc nemohla. Musela tam len sedieť a dôstojník jej materiály, ktoré si žiadala, nosil. Obsah a relevantnosť dokumentov boli značne rozdielne. Jedného dňa sa dostala k zoznamom rôznych trofejí, ktoré poslali z Berlína do Moskvy. Hitlerov kabát, skartovač z bunkra a v jednom zozname objavila meno Kate Hausermannovej a niekoľkých ďalších Nemcov. Takto sa moja babička dozvedela, že Kate poslali po vojne do Moskvy ako vec. I tam že v mieste v perišne, že odpravľajúce Kate Hausermann a niesko druhých Nemcov, takže Kate odpravili v Moskvu, vôbec pošte kak vieš. Pre Jelenu to bol obrovský šok. Zrazu sa v spomienkach vrátila o 20 rokov späť do berlínskej vypočúvacej miestnosti sovietského veliteľstva. Pochopila, že Kate Hausermannovú, asistentku Hitlerovho stomatológa, hlavnú svedkyňu, ktorá identifikovala pozostatky diktátora, veselú mladú ženu, Jelene tak sympatickú, sovietská tajná služba neprepustila. 29. júla 1945 o 6. ráno nás so 7 ďalšími väzňami nákladiakom prepravili na berlínske letisko a naložili nás do lietadla, ktoré odletelo do Moskvy. Po prílete sme hneď museli nastúpiť do Zeleného Antona a odviezli nás do väzby vo väzení Lubianka. Moja cela bola veľmi malá, 7 krokov dlhá a zo stien natretých na čierno kvapkala voda. Netušila, koľko tam bude, ani prečo ju uväznili. Z ničoho ju neobvinili. Dôvod väzby jej nikto neoznámil. Bola som izolovaná 6 rokov. V auguste 1951 ma oboznámili s obvinením. Obvinili ma z napomáhania buržoáznemu systému v predĺžovaní vojny tým, že som asistovala pri zubných prehliadkach Hitlera. Mala som Hitlera zabiť, napríklad mu podať otrávenú vodu, a tak by som zachránila svet. Po 6 rokoch väzenia v kopkách KGB jej predložili nezmyselné obvinenia a následne ju bez procesu odsúdili. Bolo to mesiac pred tým, ako sa bývalý Stalinov chránenec a veliteľ Smeršču Abakumov, ktorý sa medzitým stal ministrom bezpečnosti, ocitol v nemilosti a zatkli ho. V 51. roku, kada bol aristovaný Abakumov, vyjasnilo sa, že všetci títo ľudia V roku 1951, keď zatkli Abakumova, sa zrazu zistilo, že je stále väznených niekoľko nemeckých svedkov Hitlerovej smrti. Boli väznení bez formálneho obvinenia o dôvodoch väzby. Urobili ich zoznam a Stalin mal rozhodnúť, čo s nimi bude ďalej. Ten nakoniec rozhodol, že ich majú odsúdiť. Takže ich z vymyslených dôvodov o politickej zrade mali odsúdiť na mnoho rokov. Samý najdôležitý spôsob. Держать их и дальше в тюрьме. И они все были осуждены, разумеется, по совершенно надуманным и политическим обвинениям. Odsúdili ma na 6 rokov v prísne stráženom pracovnom tábore na Sibíri. Zohľadnili však 6,5 roka strávených vo väzbe. Podpísala som svoju vinu a bola som šťastná, že som mohla odísť do tábora s ostatnými a uniknúť tak z tej kamennej kopky v Moskve. V decembri 1951 odviezli Kate z Moskvy na Sibír. Cestu absolvovala v dobyčom vagóne. Vrátili jej kufrík s letným šatstvom, ktorý si vzala z Berlína, keď si myslela, že bude preč iba týždeň. Ten výlet trval 14 dní. Kate rozprávala, že keď niektorý väzeň cestou zomrel na podchladenie alebo od hladu, stráže vytiahli jeho telo z vagónu a vyhodili ho do snehu.
Písala, že práca bola veľmi ťažká a nemohla splniť normu. V tom čase nevážila dokonca ani 40 kg. Nevládala som plniť stanovenú pracovnú normu. A tak ma potrestali. Za trest som nedostávala jedlo ráno ani večer. Iba raz počas dňa. Keby mi nepomohli ľudia, ktorí dostali za splnenú normu väčšie prídely jedla a podelili sa so mnou, zomrela by som od hladu. Prečo boli svedkovia Hitlerovej smrti vo väzení až do rokov 1955 až 56? Čoho sa dopustila zubná asistentka, ktorú uväznili a odsúdili ako mnohých ďalších? Prečo ich zatkla KGB? Prečo tie dlhé tresty? Prečo im všem dali veľké sroky? Kate Hausermannová bola odsúdená ako svedkyňa Hitlerovej smrti. V sovietskom zväze ju uväznili, aby jej svedectvo neodhalilo tento historický fakt. Trpela kvôli svedectvu, ktoré poskytla dejinám. Najprv nepohodlný väzeň, neskôr odsúdená za vyfabrikovaný zločin, bola Kate väznená do roku 1955, keď jej 10-ročný trest skončil. A vtedy sa jej status zmenil. Do Moskvy sme dorazili 1. júna. Povozili nás autobusom po meste, ukázali nám Kremeľ, univerzitu i metro, ktorého všetky stanice sú umelecky ozdobené mozaikami, maľbami a rôznymi druhmi mramoru. Zrazu bol nemecký vojnový zajatec zo dňa na deň odsúdený na 25 rokov. Po odpíkaní trestu sa jeho štatút zmenil z väzňa na zahraničného turistu v Sovietskom zväze. Zrazu sa stal slobodným mužom či ženou a čakal na návrat do svojej vlasti. Tak prečo mu neukázať Moskvu, aby mohol odísť ako priateľ Sovietskeho zväzu? Potom bude môcť povedať, toto je dobrota komunistov. Áno, uvrhli sme ťa do väzenia na 10 rokov, ale teraz si priateľ, takmer brat. Tak choď. Ty nám počti druh, počti brat, jezžaj. Kate sa vracala domov expresným lôžkovým vlakom s bielými plachtami a malými lampičkami v kupé. V Sovietskom zväze boli turisti pred odchodom z krajiny povinní minúť všetku domácu menu. Preto si bývalí väzni z konvoja za tých pár rubľov, čo mali, kúpili v reštauračnom vozni krymské šampanské a zvyšok nechali čašníkovi ako prepitné. Do roku 1950 bolo zo Sovietskeho zväzu repatriovaných takmer 2 milióny nemeckých vojnových zajacov. V roku 1955 zostalo na Sibíri len niekoľko tisíc väzňov. Kate bola medzi poslednými. Keď prišla do Hanoveru, zavolala svojej sestre. Zdvihla jej 19-ročná neter. Ich war alleine, ja. Áno, bolo to presne tak. Vtedy som bola doma sama a bola som naštvaná. Nevedela som, čo mám robiť. Musela som ísť na stanicu. Tam som ju hneď spoznala. Príliš sa nezmenila. Naopak, ja som musela počas všetkých tých rokov vyrásť. Osem rokov rodina Kate nemala tušenia, čo sa s ňou stalo. Len pred dvoma rokmi mohla čerstvo prepustená väzenkyňa informovať svojho brata a sestru, že je na Sibíri a žije. Manžel, ktorý sa mal vrátiť do Berlína v máji 1945, bol čakaním unavený. A keď Kate vyhlásili za mŕtvu, znovu sa oženil. Okamžite sa prispôsobila novej situácii, v ktorej sa ocitla. Čoskoro nám veľmi odhodlane oznámila, táto kapitola môjho života skončila. Na dobro. Teraz začínam nový život. Mne ako žene manžel nechýba. Nie som, vlastne neviem, čo som. Naozaj, čo ste vlastne, keď vás vyhlásia za mŕtvu? Mŕtva? Naozaj neviem, ako sa to dá nazvať. V Moskve Jelena vydala k 20. výročiu skončenia vojny knihu. Nebolo to bez problémov. Musela prejsť dvojitou, odbornou aj ideologickou cenzúrou. Táto procedúra bola v tých časoch bežná a normálna. Bola jej podrobená každá kniha, ktorá v Sovietskom zväze vtedy vyšla.
Najdôslednejšia bola cenzúra KGB. Tá nedovolila Jelene v knihe uviesť, že mala povolenie študovať archívy KGB a preto stále nie je prijímaná ako historické dielo, opierajúce sa o archívne dôkazy. Stále ju berú ako výtvor fantázie. Nesmie hovoriť o tajomstvách či klamstvách z vyšetrovania Hitlerovej smrti. Takže si ešte musíme počkať. 25 rokov. V roku 1992 sa Sovietsky zväz rozpadol. Z predbudovy KGB na Lubianke zmizla socha Felixa Dzeržinského, zakladateľa GPU, predchodcu KGB. Dozvieme sa niekedy pravdu o režime, ktorý už neexistuje? Ja v 92. roku stal direktorom archívu. Keď som sa v roku 1992 stal riaditeľom nášho štátneho národného archívu, došlo k istému prenosu moci. Môj predchodca mi dal do rúk škatuľu, ktorá obsahovala kúsky Hitlerovej lebky a dokumenty z vyšetrovania jeho smrti. Až po zániku Sovietskeho zväzu sa začala tzv. Revolúcia v archívoch. Boli odtajnené milióny dokumentov a teraz sú k dispozícii pre bádanie vedcov. Milióny, podčerkujem, milióny dokumentov boli rozsekrečené. I sčas dostupné dla isledovateľa. Tu sú fragmenty pohovky, na ktorej Hitler ukončil svoj život i so stopami krvi. Tieto kusy rozobrali a preniesli sem aj s dokumentmi z vyšetrovania. Bolo ich možné vidieť len v čase vyšetrovania. Potom boli v našich národných archívoch až do roku 1992 utajené. A potom, vplôť do 92. года, oni byli spriatení. Preto sú v národných archívoch záznamy o vyšetrovaní, materiálne dôkazy i kusy Hitlerovej lebky, zatiaľ čo v archívoch KGB, dnes FSB, v tajnosti uchovávali časť svedectiev o väzňoch, vrátane Kate Hausermanovej, ako i hlavný dôkaz Hitlerove zuby. Ale kde sú telá? Obhorené zvyšky Hitlera, Evy Braunovej a rodiny Goebbelsovcov. Ich zvyšky odovzdali štábu 3. armády, vtedy umiestnenej na území východného Nemecka, a sťahovali sa so zmenami úloh pluku armády. Každé sťahovanie znamenalo nájsť nové tajné miesto, kam ich zakopali. V roku 1970 vtedajší šéf KGB Andropov požiadal Brežneva, aby dal odstrániť zvyšky spálených tiel, ktoré putovali s 3. armádou 25 rokov. Tajný dokument, v ktorom bola zaznamenaná eliminácia tiel nacistických pohlavárov, objavili v roku 1992 a prípad sa konečne uzavrel. O 47 rokov neskôr teda konečne zhromaždili a odhalili všetky dôkazy o Hitlerovej samovražde v jeho bunkri popoludní 30. apríla 1945. Nič nemôže byť ukryté na veky. Raz všetko vyjde na povrch. Každý by si mal pamätať túto lekciu histórie. I tá najskrývanejšia pravda sa raz znovu objaví. Úrady nemali pocit, že treba celú vec vysvetliť spoločnosti. V 90. rokoch štátni predstavitelia tvrdili, áno, veci sa utajovali, ale bolo to v časoch Sovietskeho zväzu. Sovietske obdobie a sovietský režim mali byť hodnotené ako časy, v ktorých sa porušovali vlastné zákony. Oficiálne však odsúdenie komunistických zločinov nikdy nebolo vyhlásené. Sovietským komunistickým prošlým i nad sovietskými prestupleniami nie sostojalось. Kate napísala krátku správu o 10 rokoch strávených vo väzení. Zabudla ju však na dne zásuvky a nikdy sa k nej nevrátila. V roku 1992 ju rehabilitovali ako obeť politického útlaku. Zomrela v roku 1993. Kniha Berlín máj 1945 vyšla niekoľkokrát v rozšírenom vydaní. Preložili ju do 15 jazykov. Moja cesta bola veľmi dlhá, no nakoniec som túto záhadu storočia objasnila. Na slovenskom znení spolupracovali Martin Hronský, Roman Ferienčík,
Katarína Križanová, Judita Bilá, Lenka Košická, Dušan Sabo, Peter Kolárik, René Jankovič, Marian Ujlaky, Lucia Méderová, Marica Mináriková, Vlasta Turzová, Jaroslav Rosíval, Andrej Válek a Štefan Salzwasser. Vyrobila RTVS 2020.